Chutne, toto je dobré. Chutne pripravené jedlo, znalosť o kvalitnom víne a všeobecný pocit spokojného života. Na prvý pohľad ideálny scenár a cieľ väčšiny ľudí, no po novom už aj odbor na vysokej škole. Univerzita politických vied, politických, to je zaujímavé, vo francúzskom Lille ponúka titul z odboru, ktorý sa zapáči aj tým lenivším študentom. Magisterský kurz s názvom Piť, jesť, žiť, to je paráda, už ten názov, nie? Zahŕňa napríklad aj gastrodiplomáciu, potravinárske technológie či boj proti sexizmu v profesionálnej kuchyni, aj také je. Účastníci odboru sa učia aj o tajomstvách piatej chuti, to ani neviem, čo je, či o rozoznaní dobrej kávy od tej horšej. No, to je super. To, že aj teda gastronomia súvisí so sexizmom, ako no, si to, prečítala, no, to je svätá pravda. Ja keď som mala asi 10 rokov, tak som bola veľmi zvedavá, ako sa dostane dieťa žene do brucha. Uh-huh. A mala som takú kamarátku o 2 roky staršiu, ktorá bola veľmi taká premúdrela a som sa pýtala, ako sa dostane. A ona mi povedala, no vieš, je viacero spôsobov. Keď napríklad... Keď sa napríklad boskávaš, tak môžeš prehltnúť to semeno alebo zjesť, no a ono už to potom v tom bruchu narastie. Takže ja som... Ale vieš už, ako to je naozaj? To som si dávala v puberte pozor a neboskávala som sa práve kvôli tomu. A keď som sa zoznamila s mojim mužom, tak on mi to vysvetlil. A keď cudzie mu je to... Nerozsadíš ich tých dvoch? Ešte rozsadím na budúce, lebo už to tam vrie. Už to drží tam... Drží ma za stehnu. Už to tam vrie. A muž to vysvetloval pred boskom alebo po súloži? Aby som sa vrátil k téme. Áno, ďakujem. To Olga odbieha furt. No. Ty si odbor mi to prečítala. Odbor piť, žiť, podľa mňa, sa najlepšie študuje na vysokej škole života. Veď na vysokej škole život, na čo študovať, keď vás život sám najlepšie naučí? Veď my máme v každej obci, v každej dedine, v každej osade pobočku vysokej školy života. Tam sú 100 000 absolventov a ak sa v niečom vyznajú, tak vo všetkom. A v umení je spiť, žiť, mali by každý dostať čestný doktorát za to, čo ovládli. Ale naozaj absolventi vysokej školy života vedia úplne všetko. Keď potrebujete vedieť, čo je momentálne v práve nulitné, ano, oni to vedia. Keď potrebujete vedieť, jaká koncentrácia sava je najúčinnejšia, čo ja viem, na dnu, oni vám to povedia. Jednoducho, absolventi vysokej školy života, bez nich by Slovensko ani zďaleka nebolo také pekné, ako je. To je pravda. Máš pravdu. Ja teda tiež... Ja mám námietku. Aha, dobre. Ja mám námietku. Ideš. Ja som absolvoval tiež vysokú školu a tiež by som mohol povedať, že jesť, piť, žiť som robil, ale nemôžem mať za to magistra, pretože na Borovičke, tu je podmienka kvalitné víno a dobré jedlo, a ja som bol na Borovičke a na Vifone. A za to sa nedáva titul. Titul musí byť za trošku si lepší odbor. Tento program. No, určite. Si zlý odbor vybral. Skrátka, k tomu červenému diplomu sa treba dobre prežrať, hej? Ale ja som s tebou tiež úplne súhlasím, lebo ja keby som nevyštudoval, lebo ja som vyštudoval tiež politické vedy, ale toto sme tam nemali, ja by som, ale úprimne hovorím, že toto je predmet, by som to rád mal, piť, jesť, žiť, ale aj tak, žiť. Chápeme, Mišo, v pohode. Ale neviem, či akože objavili Ameriku, akože, lebo však nerobia to všetci vysokoškoláci, že piť, jesť, však to robia stále, no podľa mňa tam ešte chýba jedno slovičko, ktoré ako robia a veľmi radi študenti, ktoré, ano, samozrejme, študovať a učiť sa, však sa to je to. To študovať. Ja by som to išla. Ale ten rozdiel v tom je, že počas štúdia ješ, piješ, žiješ, ale tuto na tom odbore sa o tom ešte odborne porozprávaš na seminári. A dostaneš kredit. V tom rozbore je ten rozdiel, kedy to akademicky preberieš. Súhlasím, berem. Ja by som to išla. Inak to robíš iba ako zasraný amatér. Áno. Len tak slopeš a žereš.